Čaute, zdravím vás. Ostrova Bantayan, čo je filipínsky ostrov na juhu od Manily, od hlavného mesta. A my sa nachádzame v dedinke Santa Fe. Podľa informácií, ktoré som počul, tak je nás tu asi 70 cudzincov, čiže 70 ľudí s bielou pleťou, respektíve, ktorí nemajú občianstvo na Filipínach. No a tento ostrov je taký dovolenková destinácia pre ľudí, treba z Manily a Filipíncov, ktorí majú viac peňazí. Tak oni sem chodia na víkendy sa zabávať. Väčšinou dneska je pondelok, dnes je sviatok. Filipínci majú strašne veľa sviatkov, opäť majú zase sviatok. Včera bola dosť drsná party. Toto by mala byť najkrajšia pláž vôbec, tak pôjdeme si aspoň trošku ukázať pár záberov z tejto pláže. A možno si ukážeme aj niečo z tejto dedinky Santa Fe, kde vlastne všetci tí turisti sú sústredení. No a potom tie ostatné dediny, to sú viac menej takí vidiečania. Takže pozrite, tam je prvý bar, loďky tu máte, rybári. Je tu veľký kľud, nie je tu veľa ľudí, takže kto vyhľadáva taký relax, pohodu, tak toto by mohol byť vhodný ostrov. Halus je, že keď som bol v Tajsku na nejakých ostrovoch, tak tam dominovali mačky všade. Tu skoro žiadne mačky nie sú, tu dominujú extrémne psi. Všade sú psi. Na cestách, keď idete, musíte ich furt obchádzať, ale sú naučení ležať alebo chodiť po krajnici, aspoň nechodia po centre, po strede cesty, čo je dobre. Kámo, tak toto som ešte nevidel. Idem po ceste so skutrom. A dvaja zaseknutí psi. Ty vole, jeden naklada druhého. Čo ti šibe? A v strede cesty. Skoro som do nich narazil. Nevedeli sa pohnúť. Mohol som na nich trúbiť. Väčšinou, keď na nich zatrúbite, oni sa pohnú. Ale oni sú pipikami zaseknutí. Jeden sa zasekol do druhého. Ty vole, oni takto asi umrú, alebo ja neviem. Čo mám robiť? A ešte v strede cesty. Fakt ešte nevidel. Tam je cesta. Tu je cesta. Tam ďalší sa ide pozerať. Ja som ani nevidel v tej tme, iba cez mobil ho vidím. A oni sú tu prísahám zaseknutí. Nevedia sa od seba oddeliť. Ja by som im aj pomohol, ale oni ma dokúšu. Bojím sa, že ma dokúšu. To sú pouličné psi. Takže mi hľúto, lebo nevedia sa pohnúť. Ten je nahnevaný, ten napravo. Konečne sa im to podarilo. Pozrite, hentom sa pipiš uvoľnil. Teraz si obližuje pipiš. S hentým bol zaseknutý. Pozeraj, že či je v poriadku. Ty vole, ten je agresívny. Neviem prečo. Takže máte tu takéto bary. Čo sa týka ceny ubytovania, čo ja viem, nie je to tu Boh vie úplne nejako najlacnejšie. Viete sa tu ubytovať už za 25 eur na noc. A tuto na pláži možno už tak 40 eur. Na noc, ale sú tu aj, našiel som tu dva rezorty, ktoré stoja fakt, že tuším až 200-300 eur na noc, no. Ale potom som tu stretol nejakého Čecha, takého už 50-tníka a hovoril mi, že on tu býva, má tu apartmán a platí okolo 200 dolárov na mesiac, čo je podľa mňa super cena priamo v tomto Santa Fe. Takže len 200 dolárov a žije si vlastne hneď nedaleko tejto pláže, kde chodia filipínski turisti a turistky a môže si to tu užívať. No. Pôjdeme to tu poobjavovať. Mám tu aj takého slovenského kamaráta. Vlastne my sme jediní dvaja Slováci na tomto ostrove aktuálne. A toho vám predstavím neskôr. Je to v podstate fanúšik, ktorý ma sem zavolal. A možno aj s ním si ukážeme niektoré časti tejto dediny Santa Fe.
Pomená to. A tu sú Filipinky, ktoré sa otáčajú, pozrite. Oni sú hamblivé strašne, no toto je rozdiel od Tajska. A tie psi, čo tu stretávam, oni sú väčšinou také zubožené. A niektoré už majú aj chrasty a veľa z nich sa kúša takto do chrbta, ako keby si vyťahovali nejaké plochy. Niečo ich proste furt svrbí. Myslím, že pozrite, koľko nejakých dlšiek okolo neho lieta mušiek, neviem čo to je. No. A tam nejaká svorka psov. Pozrite ďalšie psy zo predbarom. Tu vedľa to vyzerá, že sa ide okolo nejaká hostina, zrejme svadobná. No. A som sa rozprával, že koľko tu zarábajú tí Filipínci. A dostal som nejaké informácie, že taký vedúci stavby trebárs, keď tu niečo stavajú, tak má... A koľko to hovorili? 300 pesos na deň? Alebo 400 pesos, čo je nejakých 5 až 8 eur na deň. Takže nezarábajú tu veľa. Čím som starší, tak tým viac mám problém nejak s energiou. A aby som bol, jak sa to povie, aby som nezaspal. Awake, aby som bol. Preto si musím sa dopovať kofeínom a kávu. Takže ideme. Vidím, že to je coffee shop. Poďme si dať kaviare, poďme si dať kavičku od týchto filipínskych mladých žien. Ten pult nemajú moc nejaký plný, ale tak... Hello. Oh. Can I have a coffee? Yeah. What kind of coffee do you like? Tapos classic kay caramel. Sir, excuse me. Hot americano. Trošku. Aha, krváca mi ruka z ničoho nič. Som si chrastu asi odžubol. Nevadí. Lebo komáre. Komáre sú tu drsné, teda tam, kde som bol predtým v Angeles. Ešte to vrele. No. Sú tu zmiešané ceny, hlavne v tomto Santa Fe častokrát narazíte na vysoké ceny. Napríklad toto americano stalo 1,70 €. A keď vám ukážem tam, keď pôjdeme na sever opäť, do tej dedinky, aké sú tam ceny, čo všetko sa dá nakúpiť za úplne málo peňazí, tak nebudete až veriť tomu. Takže ja si idem vychutnať toto americano, tento výhľad predo mňou a posuneme sa ďalej. Tak pomaly nám zapadá slnko, to je ďalší plcháč, ktorý oddychuje na pláži. No a čo sa týka žien, hej, aby som to zanalyzoval, tak na Tajsko sa to určite nechytá z toho pohľadu, že tie ženy sú tu veľmi prídu také viac konzervatívne. Zatiaľ mám malú vzorku a malo interakcií, hej, budem to ešte testovať ďalej, ale tu sú skôr také ženy na vzťah, takže keď si hľadáte vzťah, OK, ale nenájdete tu moc také povoľnejšie ženy, čo v Tajsku není problém. A ja som rozmýšľal, že prečo je to tak. A podľa mňa to bude mať dočinenia s nejakou vierou, hej? Lebo keď sa pozriem nejaké štatistiky Filipín a vierovýznania, tak 78,8% je Roman katolík. Čiže rímskokatolícky veriaci. Potom je tam 6% islám, nejaký Iglesias Christo 26% a tak ďalej. Čiže oni sú tu v podstate... Aha, psi sa tu hrajú. Oni sú vlastne kresťania a tí kresťanská viera, alebo ja sa v tom nevyznám napriek tomu, že mám prvé sväté príjmanie, lebo som bol k tomu vedený od malička, ale potom som zmenil názor a nejak som to opustil. Ale ono to podľa mňa učí tak, že sex až po svadbe a ďalší blcháč, hej, sex až po svadbe a nezosmilníš a podobné veci.
Preto si myslím, že tie ženy sú tu také konzervatívnejšie a také voľné ženy alebo voľnomyšlienkarské. Ženy tu až tak nenájdete ako v Tajsku, ale nájdete za to vzťahy a manželky. Takže ak chcete manželky s dobrým srdcom, a ktoré nie sú moc náročné, ako tie ženy v Amerike alebo Európe, tak Filipíny podľa mňa určite dobrá destinácia. Ale že či na zábavu a tak, ako sú to špeciálne miesta na to, hej, ale ani v baroch není to až také jednoduché. Tesne pred západom slnka sa tu vždy schyluje takej masovke. Všetci ľudia sem prídu vlastne vychutnať si západ slnka a potom sa rovno nakotia do barov. Tu máte taký lepší beach resort, neviem teraz nájsť cenu, pretože je tu slabý signál na celom ostrove. To je problém, prečo zas menej vlogov som posledné dni dával. A snažil som sa uploadovať napríklad vlog z Angeles City a trvalo to bez randy 30 hodín, kým som uploadoval asi 50 gigový súbor. Takže mám tu trochu s tým problém. No a my sa tiež pôjdeme pozrieť o chvíľu do tých barov. Mám sa s Romanom stretnúť čoskoro. A je tu veľa vecí, čo objavovať. Pôjdeme si ukázať zajtra Virgin Island. To sú také pekný ostrov. To panenský ostrov. Tuto nedaleko nás. A ďalšia taká skúsenosť, ktorá výrazne zaostáva, čo sa týka žien a Filipín za Tajskom. Pozrite, tu máte ináč ďalšiu pláž a toto je naozaj pekná príroda, scenéria. Škoda, že už je tuto, z tejto strany zapadnuté slnko. Tam ďalej je veľmi drahý rezort, asi najdrahší, čo som tu videl, nejakých 300 alebo 400 eur noc. No a tá skúsenosť je v podstate Tinder, čo je zoznamovacia aplikácia, mnohí z vás ju určite poznajú. Tam vlastne vám vyskakujú babi rad za radom a podľa fotky a profilu dajte, že doprava, že máte záujem, doľava, že nemáte záujem, alebo možno opačne, už neviem. A oni potom, keď tam dajú späť, že majú záujem, obdvaja sa vlastne zhodnete tým pádom a môžete si písať, hej. No a túto, napríklad, keď som si zapol túto aplikáciu v Tajsku, ja to robím tak, že ja zatvorím oči, alebo respektíve aj nepozerám a iba klikám srdiečko, hej. Ešte cez srdiečka sa to dá dávať, tak pozerajte ináč na túto scenériu. Nech to nie je len všetko na mňa furt. No ja robím tak, že ja nepozerám na fotky žien, ja dávam srdiečka rád za radom a potom si pozriem, lebo nemá zmysel, ja im neviem napísať, keď oni, pokiaľ mi nedajú srdiečko späť. Takže ja im dávam srdiečka rád za radom a až keď ja dostanem srdiečko späť a máme zhodu, vtedy sa pozriem, jak baba vyzerá a na základe toho posúdim, že či si ideme písať, áno. No a v Tajsku, keď som bol som napríklad v Pattaji alebo Koh Samui, tak v podstate mi zhorel. Mal som nespočetne viac srdiečok späť, čiže zhod, hej. A každá baba mi hneď písala a proste taký pomer som nikde nezažil. V žiadnom štáte na svete, kde som toľko srdiečok dostával späť. Filipíny sú na tom o dosť horšie, ale myslím si, že napriek tomu patria medzi popredné miesta na svete, možno, ja neviem, zatiaľ možno, čo som bol v tých krajinách, tak druhá krajina na svete, kde vám tie baby dávajú najviac srdiečok. Najhoršie to bolo niekde v nejaké Estonsko sa mi zdá, alebo dokonca Fínsko bolo ešte horšie. Tam som rozdal 100 srdiečok a dostal som možno jedno späť, hej. V Tajsku som rozdal 100 srdiečok, dostal som 70 alebo 80, možno aj 95. Tu rozdám 100 srdiečok a dostanem tak 35. No a na Slovensku rozdám 100 srdiečok a dostanem tak 8 späť trebárs, hej. Takže, no a ďalší problém, čo je v týchto, to je taká nepríjemná skúsenosť, čo sa mi včera stalo, hej. Je tu veľa ladyboyov, čo sú vlastne ľudia, čo sa narodili ako chlap, ale potom si urobili umelé prsia cez plastiku, niektorí aj umelý rozkrok a začali sa obliekať ako ženy a vlastne to sú tí ladyboyové. Tých je vo Filipinách veľa. Oni by sa mali na týchto aplikáciách zoznamkových registrovať ako transgender, hej? Lebo je tam aj taká možnosť, že si žena, muž, transgender. A ja keď klikám, tak ja mám filter, že ženy a mnohí z nich sú napriek tomu aj tak muži. Majú tu potom v profile napísané, že ja som transgender. Čiže, ako som už hovoril, ja dávam
vlastne všetky rád za radom, ani neštudujem ten profil fotky, dávam srdiečka. A mnohým z nich, každý tretí, čo som tu dával tie srdiečka, nie je tu veľa ľudí popravde, lebo veľmi rýchlo mi napísalo, že už som vyplýtal všetky požiadavky, všetky ženy v okruhu 20 km. A každý tretí, každý čtvrtý bol ladyboy popravde. A včera sme pili na bare s nejakými barmankami dvoma, a ja a ten Slovák. A prišiel tam taký 1,90 m. To bolo, ja som vedel hneď, že to je ladyboy. Vysoký chlap v šatách, pokotník. Predstavte si to, že niekto má 1,90 m a celý je v šatách, takých žltých s pätinkami. A začal sa usmievať na mňa a tak ďalej. Pekné baby celkom tuto. Sadol si tak trošku ďalej od nás a snažil sa nadviazať konverzáciu a tak ďalej. A po asi 20-30 minútach začal niečo ukazovať jednej z tých barmaniek. A ona sa ma začala vypytovať, že či som na Tinderi. Že áno, že prečo. A už som vedel, že zrejme som mu dal srdiečko a potom som si uvedomil, že vlastne on bol jeden z tých, čo mi dal srdiečko späť. Hej. A vlastne už som bol v očiach, ma tam strápne, že už som bol v očiach tých ostatných, že ten, čo vyhľadáva ladyboy, no, že transgenderov, čo není pravda, no ale tak. Takže takto som nakoniec dopadol, že 5 minút mali zo mňa tam srandu celý bar, že vlastne som dal schodu ladyboyovi a ten ladyboy bol na mňa namotaný, ten tam si sadol kvôli mne, lebo chcel so mňou flirtovať a neviem čo ešte všetko, no ale ja som to povedal, že ja dávam všetkým srdiečka, aby to pochopil a šetri to čas, nebudem tam skúmať každý jeden profil, zvlášť keď aj tak viem, že je tam veľká šanca, že ani ja tam budem študovať 2 minúty profil a rozhodnem sa, že dobre, tejto dám srdiečku a nakoniec nedostanem tú srdiečku, tak som zabil 2 minúty, to ja tak nebudem robiť. A slnko nám už zapadá. Fuj, aký som vydýchčaný. Ja hovorím, že my muži žijeme v úplne inom svete ako ženy. Ženy to v tomto, čo sa týka napríklad Tinderu, to majú iné. Oni dostávajú srdiečka rád za radom, čiže pre nich je nezmysel otvoriť si ten zoznam mužov a dávať srdiečka naslepo, lebo oni dostanú 90% zhod s kýmkoľvek, ak majú čo je len trošku dobrú fotku. Takže u nich, oni možno ani nechápu, že prečo to ja takto robím, ale prečo to väčšina z nás takto robí, to vyhľadovanie cez Tinder. Hej, takže my muži a ženy žijeme v úplne iných svetoch, si myslím. A myslím si, že ak by sa niekto mal vyskúšať, že muž na deň byť ženou a zase opačne, alebo na týždeň, tak by sme obidve pohlavia boli šokovaní z toho, ako ten svet vyzerá z pohľadu iného pohlavia. Hej. Ženy si nevedia uvedomiť, že jak je pre mužov obťažné získať pozornosť, preto chodia do týchto azijských krajín, kde tú pozornosť majú vysokú muži. Dnes mi akurát vyskočil taký článok, ktorý už som videl dávnejšie. Je to o nejakej Britke, ktorá pracovala, tuším, v Hongkongu, v nejakom office, kde mala 20 chlapov. A za pol roka sa sťažoval, že za pol roka ani jeden mi nezavolal na rande, ani jeden s ňou neflirtoval. Nikto proste, že sa cítila, ako keby bola strašne nepriťažlivá a že všetci tie kolegovia mali filipínske, čínske, tajské a iné azijské manželky. Proste, že nechápala z toho, že sa radšej vrátila späť do Británie, kde sa o ňu chlapi trhajú, hej. Tu sú ináč ženy vychovávané. Oni tu nie sú také veľké, tu nie je taká emancipácia, nie sú, teraz sa na mňa pozerajú, aby sa usmievajú. Nie je tu taký veľký feminizmus a okrem toho, čo ja stretávam a rozprávam sa s tými dievčatami okolo 20-25, všetky už majú 2-3 deti, čiže oni idú, čo sa týka tejto rodiny a týchto vecí veľmi rýchlo na to. Kdežto naše európske ženy, tak tie veľa z nich, 30-35, bezdetné, iba chodia do roboty, potom sú v depresiách, zúfale a tak ďalej. A ja si myslím, že to má, oni za to v podstate ani nemôžu. Môžu za to, že žijú v systéme, kde sú manipulované médiá, verejná mienka, všetko, celý ten systém, ktorý oni si to aj nevedomujú, akým spôsobom ten systém má
má následok, má za následok to, že žijú tak, ako žijú. Ja si to uvedomujem, ja som si to tiež také neuvedomil, čím viac človek cestuje a vidíte rozdiely v kultúrach a rozdiely v správaní ľudí len kvôli tomu, že prejde pár kilometrov a už je tam treba iné ten, to náboženstvo. Tak to sú rapidné rozdiely, takže tým si viac, alebo aký vplyv je tam iného štátu. Napríklad iný vplyv je treba, že táto krajina je pod veľmocou, treba Ruskou alebo Čínskou, táto krajina je pod vplyvom veľmoci americkej alebo inej nemeckej alebo holandskej, tak vidíte výrazné rozdiely aj v správaní tých ľudí. Takže ale dosť bolo kecania, slnko nám už zapadalo, budú tmavé zábery. Pozrite, koľko dievčat tu behá zrazu, tam sú nejaké dve, tu sa ďalšie dve fotia. A my pôjdeme pomaly do tých barov pozrieť. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karunog sa takna sa mga kamatayon. Amen. Sa letrang A, anak na pinalangga sa Diyos, ngamahan, pangayo ang Diyos nun niyang kaluoy. Tu si dávam prvé pivo, slnko už zapada. A pozrite, čo vyšlo. Toto je žiarovka, tu je žiarovka a toto je mesiac. Keby náhodou niekto nevedel, že čo to je. A áno, tu si dávam prvé pivo. A ideme pozrieť do tých barov. Mám rada. Mám rada malé vtáky. Mám rada vtáky. Good boys. I love good boys. Mám rada malé vtáky. Mám rada malé vtáky. I love good boys. Very good, very good. Máme tu balut, čo je filipínska špecialita. Yeah. Čiže po slovensky to záprtok. A takto si to môžete kúpiť na ulici. V podstate je tam kuriatko, nie? Nie, vysreté kuriatko. Je to kačica. Kačacia. A v podstate už sú tam krídielka, perie, neviem, či už je tam. A sme sa dohodli tuto s dievčaťom, že jej dám. Bude jesť 17-ročná, ona Filipínka, hamblivá. Som jej slúbil nejaké prémiu, bonus za to, že to zje. Tak musíme to najprv urobiť a potom to pôjdeme ukázať, ako to zje. 17-ročná Filipínka ide jesť balut. It's hot. A musíme počkať, lebo je to vrelo. Ona je strašne hamblivá. Ok. First thing you should open. Really? Ok. Here's the duck. You see it? That's the duck. Dobre. To je kačica, no? That's the duck. It's a feather. Yeah. With feathers. Yeah? Wow. Mm. A ste aká nadšená, pre nich je to špecialita. Nenájde by si dala aj dve do hudy. Not
Delicious. To je filipínska špecialita, darmo. No, it's not dangerous. A jak my máme zemiakový šalát, rezeň, tak oni majú... It's one of the delicacies in the Philippines. Mŕtvú kačicu. To je muflo, nie? Čo to je? S krídlami. Okay. And then daj si. Ja, nedávaj, yeah, nenadá. That's the duck. And then you add chili, garlic. Á, čiže pridáva sa tam chili a cesnak. Yeah, and I like to add more vinegar. Mhm. A ešte ocot. Počkaj, z tejto strany nech je. Mmm, yummy. Mhm. Daj si. Čo konkrétne? Delicious. Ten zárodok, alebo... No, alebo ten ocot. Ty kokos, no. Tak toto je koniec. Wow. Okay. How many a day you eat maximum? 3, 4? 10. A tam ďalší sa vzadu napchal. Pozri, ak si to tam vychutnáva. If it's free, then I can eat. Ten to tam do seba láduje. Maybe 10. 10? Wow. If it's free. But if I'm going to pay it, maybe 1. Čože ak je zadarmo aj 10 si dá, ale ak musí platiť, tak iba 1. Mm-hmm. A stojí to 20 pesos. 20 pesos vanis, yeah? Good? It's no. Good? Delicious? Mm-hmm. I give him money, don't worry. I'm still full. Okay. But how much you sell? 25? 35. Okay. Kukni, jak si zamaskala nohy od toho. I'm done eating. Zakvapkala. Get right. No, thank you. No. It's still full. No. It's very delicious. Yes, it is. I'm already full, I already eat a hamburger. My stomach can't take anymore. Moje, ona nedokáže viac. Pekne. The next time you come back here, you're going okay. To eat this. Okay. Takže keď prídete na Filipíny, treba si takúto špecialitu dať. A ideme aj dať odmenu za to, že sme ju do toho donútili. Tak to tu predáva teta so svojou, neviem, ak sa to povie po slovensky. Jak sa povie, ona neter, so svojou neterou, rodinný biznis. Bye bye. Pozerajte, táto koza porodila pred hodinou, tieto dve malé kozičky, novorodenci. A už necicajú mlieko, jaký sú hneď naučení. My sme to chceli natočiť, jak rodi, ale ona to tak rýchlo vykonala, táto koza. My sme už iba objavili týchto dvoch. Tieto dve malé. Pozor, aby tam neobesila to svoje. Ešte ledva chodia, no. Ešte má mokrý zadok, všimajte. Tak aj takéto veci sa dejú tu na vidieku. Hneď pri mori, na Filipínach. Filipínske malé kozliatka. Miau. Miau. Sú to dve samičky. Máme samca, Romea, ktorý už si brúsi zuby na samičky. A mám mu aj dve céry, keď podrastú však, Romeo. Mať veľmi lacnú pracovnú silu, čiže aj by si niekedy rozmýšľali na tým si prenajať nejakých Filipíncov alebo ľudí na nejakú robotu, tak možno Filipínci by boli tí správni. Pozrite, oni dneska pracujú a pracujú za zhruba 3 eurá každý jeden. Lacnejšiu pracovnú silu, s ktorou som sa stretol naživo,
vo svete boli snad iba Myanmarci. Tí pracovali 10-12 hodín za 2,50 € s krompáčom. Na 10-50 plot. Na vysokú palmu. Začne hádzať kokosové orechy. A tu na to listie. Môžete si urobiť. Môžete si dať dobrú pitnú vodu. Bez istiny, ale nie čisto po palme.